sú našou radosťou a tiež pýchou deti. Koľké z nich sa vo svojich životoch hrajú, a niektoré až do 18 rokov. No nájdu sa aj takí tínedžeri, ktorí sa rozhodnú hru vymeniť za to, aby dokázali niečo naozaj veľké. Presne to spája aj príbehy 7 finalistov, ktorí sa rozhodli svoje projekty prezentovať za veľkou mlákou na medzinárodnej prehliadke projektov v oblasti výskumu, vývoja a vedy Intel ISEF. Odišli za veľkú mláku s projektami a vrátili sa s medailami. A ešte za kými? Na medzinárodnú súťaž Intel ISEF každý rok putujú tí najchytrejší stredoškoláci zo 70 krajín. Predtým sa však museli kvalifikovať cez národné súťaže, konkrétne na Slovensku cez tie, ktoré organizujú Mladí vedci Slovenska či Asociácia pre mládež, vedu a techniku. Naša krajina tak do Ameriky poslala 7 žiakov. Úspech spomedzi 1700 účastníkov z celého sveta si za veľkou mlákou vychutnala 17-ročná bratislavská gymnazistka Michaela Brchnelová v kategórii astronómia, keď obsadila prvé miesto. From Bratislava, Slovakia, Michaela Brchnelová. Vo svojom projekte sa zaoberá energetickými časticami, ktoré k nám prichádzajú z vesmíru a urýchľujú sa v obrovských mračnách. Takéto mračná vznikajú po výbuchu hviezd a poškodzujú napríklad vesmírne satelity. Vďaka objavu kvarkom sme schopní vytvárať kvantové počítače, hej? Takže technológiu úplne iných vekov sa dá povedať. Čiže čím lepšie budeme tú elementárnu fyziku poznať, tak tým rýchlejšie, tým lepšie vieme vyrábať prístroje. Doteraz sa totiž nevedelo, odkiaľ takéto častice prichádzajú. Michaela mala však teóriu, že by to mohlo byť práve zo spomínaných mračien a začala so simuláciami. Z častíc sa pri vstupe do atmosféry stáva veľké množstvo menej energetických častíc. Nazývajú sa sekundárne spršky a podľa ich energie vie Michaela zistiť, akú energiu mala pôvodná častica i pôvodnú vzdialenosť mračna. Ja som vlastne dokázala, že si tieto častice získajú tú energiu pomocou takzvaného Belúcekovho mechanizmu a vlastne podarilo sa mi kvázi ako prvej odhaliť alebo dokázať naozaj, že magnetické polia tých mračín sú zosilnené a teda, že tam táto akcelerácia tých častíc k nej dochádza. Jej projekt istým spôsobom súvisí aj s projektom urýchľovača v CERNE vo Švajčiarsku. Aj preto bola popri finančnom dare odmenená i návštevou tohto miesta. Daniel Ondra z gymnázia v Košiciach sa vo svojom projekte venuje skúmaniu nových syntetických derivátov látky kumarínu z DNA a jedným z proteínov krvnej plazmy, albumínom. Tie môžu totiž pomôcť napríklad pri nádorovej terapii či pri liečení HIV. Dokážu reagovať s DNA bunky a rozštiepiť ju, teda zničiť, aby sa už nemohla ďalej deliť a rásť. Väčšina kumarínu má takéto protinádorové účinky, že dokáže usmrtiť bunku. Ale nie každý, ako samozrejme závisí to od toho, ako vyzerá tá štruktúra toho kumarínu, to vlastne stačí zmeniť jednu molekulu a už môže mať absolútne iné vlastnosti. Preto sme skúmali tieto tri absolútne nové, novo nasyntetizované molekuly, že či aj tieto tri dokážu ničiť tú DNA, dokážu usmrcovať tú bunku a ako efektívne sa dokážu viazať s tou DNA. Ukázalo sa, že kumaríny majú dobrú väzbovosť s testovanými látkami a dokážu štiepiť DNA už v nízkej koncentrácii. Podľa všetkého je to výhodné z toho hľadiska, že tejto látky nie je potrebné veľké množstvo na to, aby sa usmrtila samotná bunka. Zároveň sa aj v projekte mladého nadšenca hľadá kombinácia, ktorá by dokázala zabíjať nádorové bunky a zdravé ponechala nepoškodené. Musíme skúmať ďalej, pretože bunka má vlastne opravné mechanizmy, bunka má x ďalších látok v sebe, ktoré vlastne ju udržujú pri živote a bránia ju pred zásahmi zvonku, takže to je vlastne nejakým ďalším pokračovaním alebo ďalším cieľom to nejako preskúmať. Medicínsky je aj projekt Kristýny Uličnej z gymnázia v Krompachoch. Tá sa v ňom tiež zaoberá liečbou rakoviny, ale z iného pohľadu. Na túto liečbu rakoviny využívam cholesterolové prenášače, známe ako pod názvom zlý cholesterol. Na tieto prenášače vlastne syntetizujem istý cukor, oligosacharid, ktorý vlastne zabraňuje tomu, aby nám liečivo počas prenosu tohto liečiva do rakoviny vypadlo. Bunky v nádore totiž na svoje množenie potrebujú cholesterol. V rámci liečby sa teda doňho akoby vkladá liečivo, ktoré je aktívne na svetlo. Prenášače, ktoré nesú cholesterol s liečivom do tumoru, však putujú krvným riečiskom a aby nedošlo k vypadnutiu liečiva, nádejná vedkyňa ich pokrýva oligosacharidmi.
Takto dopravené liečivo do nádorovej bunky sa potom aktivuje zasvietením svetla s vhodnou vlnovou dĺžkou. Táto terapia, ktorá je vlastne základom celého môjho projektu, je vysokoselektívna. To znamená, že sa nám dostáva liečivo len do nádorových buniek. A druhým veľkým pozitívom je to, že neohrozujeme zdravé tkanivo, čo je problém pri maligných nádoroch, kde nevieme, kde je presne tá hranica. A samozrejme, ponechávame to zvyšné tkanivo, to zdravé, úplne neporušené. Branislav William Hakala z gymnázia v Košiciach sa vybral zase smerom k automobilom a životnému prostrediu. Aj preto sa rozhodol vylepšiť vodíkový motor. Myšlienkou toho projektu je nájsť alternatívu k súčasnému spaľovaciemu motoru, teda špecifickejšie upraviť jednu konkrétnu súčiastku pre vodíkový palivový článok. Namiesto benzínu by sme teda mohli tankovať vodík. Ten je však výbušný a na jeho kontrolované spaľovanie je potrebný katalyzátor, ktorý je tvorený z platiny. No platina je vzácna a najmä drahá, preto sa mladý vedec snaží nájsť inú možnosť. Naša hypotéza je, že niklom a potom špecificky tvarovanými nanočasticami vyrobenými z platiny. To by výrazne znížilo množstvo platiny potrebnej pre takýto katalyzátor. Projekt hľadá spôsob, ako vyvinúť častice tak, aby boli stabilné a mali rovnakú alebo ešte i lepšiu účinnosť ako katalyzátor, ktorý sa používa v súčasnosti. V Los Angeles však výrazný úspech zaznamenali aj ďalší dvaja Slováci. Michal Géci a Martin Liščinský predstavili projekt s názvom Štúdia topenia v dvojrozmernom systéme malých magnetov. A čo ním dosiahli? Druhé miesto. From Kosice, Slovakia. Michal Géci and Martin Liščinský. Tak toto sú teda nádejní vedci zo Slovenska, ktorí nás reprezentovali v Los Angeles. Neváhajú obetovať svoj voľný čas a prinášať výsledky, z ktorých potom môže čerpať celé ľudstvo. Aj preto im za nás všetkých ďakujeme a úprimne gratulujeme.